pripravíme si veľkonočný kysnutý koláč. Na prípravu kysnutého cesta potrebujeme hladkú múku, polohrubú múku, hrozienka, palmarín, mandlové lupienky, žltka, trošku škorice, soli, vanilkový cukor, kryštálový cukor, pochuťková smotana, droždie a mlieko. Z časti mlieka si pripravíme kvások. Je potrebné ho zohriať. Treba dávať pozor, aby mlieko nebolo príliš horúce. Keď bolo horúce mlieko, zastavila by sa nám činnosť kvasiniek a cesto by nám nevykyslo. Takisto do mlieka na kvások nikdy nepridávame sol. Mala by tie isté účinky ako horúce mlieko, droždie by nerástlo a činnosť kvasiniek by sa zastavila. Dáme tam malé množstvo cukru, aby sme vytvorili také dobré prostredie pre tie kvasinky. Teplota zohriatého mlieka by mala byť nejakých 36 stupňov. Pridáme droždie, ktoré trošku rozdrvíme a necháme, aby nám začalo droždie kvasiť. Medzi tým si nahrejeme palmarín. Nemusí byť úplne tekutý, ale aby bol mäkký, aby sa nám ľahko zapracoval do kysnutého cesta. Pri kysnutom ceste je strašne dôležité múku preosiať aj prekypriť, aby sa vytvorilo naozaj veľmi dobré podmienky pre to droždie. A samozrejme základom je kvalitné droždie, preto je vhodné používať čerstvé droždie, nie len sušené. Medzi tým si môžeme pridať do múky mandlové lupienky. Do druhej múky môžeme pridať hrozienka. Všetko budeme v podstate miešať v tejto jednej miske, do ktorej sme si pripravili kvások. Sol dávame naozaj len opatrne. Nedávame veľa, lebo robíme sladký kysnutý koláč, ale do kysnutého cesta musí byť pridaná aj sol kvôli chuti. Vanilkový cukor môžeme dať do kryštálového. Takisto aj škoricu pridáme do múky. Takže kvások máme pekne vykysnutý. Pridáme do kvásku múku aj s mandlovými lupienkami, druhú múku s hrozienkami, cukor kryštálový, dáme aj vanilkový. Pridáme pochuťkovú smotanu. Kyslá smotana je veľmi dobrá na prípravu kysnutého cesta, pretože sa vytvorí veľmi dobré podmienky pre droždie, kyslé podmienky a kvasinky nám budú lepšie narastať. Pridáme žltka. Vždy je lepšie používať len čisté žltka na prípravu kysnutého cesta, nie celé vajíčko, pretože keď sa dá aj bielok, tak kysnuté cesta zostávajú také hutnejšie, pevnejšie a keď sa dá len samotný žltok, tak sú také jemné, ľahko sa s nimi pracuje. Pridáme zvyšné mlieko, premiešame a nakoniec prilejeme nahriatý palmarín a vypracujeme hladké kysnuté cesto. Tuku nedávame veľa, palmarínu dáme primerané množstvo podľa receptu, lebo keby sme dali viacej tuku, tak cesto by nám horšie kyslo, bo by bolo ťažšie. Pri príprave kysnutého cesta a pri miesení samotnom je veľmi dobré a dôležité cesto vymiesiť tak, aby bolo úplne hladké. Už podľa samotného zvuku vieme, že cesto bude vypracované dobre. Aby sme ho mali lepšie vypracované, môžeme použiť aj ruku. Najvhodnejšie je, keď sa nám úplne odliepa od stien nádoby. Takto pripravené kysnuté cesto necháme prikryté utierkou, trošku poprašíme múkou na povrchu a necháme ho prikryté utierkou v teplom prostredí vykysnúť minimálne tak hodinku. Počas toho kysnutia premiesime, aby sa nám uvoľnil prebytočný oxid uhličitý, ktorý sa tam vlastne vytvára, aby bolo také pevnejšie, pružnejšie, aby sa s ním ľahko pracovalo. Cesto sa nám pekne vykyslo. Po vykysnutí je také pružné. Dáme si ho na pracovnú dosku, na pomúčenú, aby sa nám neprilepilo. Rozdelíme si ho na jednotlivé časti. Spolu ich zapletím do takého vrkoča. Uložíme na plech, podložíme papier na pečenie. Tak, aby sa nám stred neuzatvoril, tak tam vložíme kovovú formu. Kysnuté cesto je také krehké práve preto, lebo je tam použitá aj pochuťková smotana. Zapletieme. Výrobky z kysnutého cesta neskladujeme dlho, lebo rýchlo stárnu. Takto pripravený vrkoč aj veniec potrieme rozšľahaným žltkom.
Prípadne môžeme ešte na vrchu posypať orieškami sekanými alebo mandlovými lupienkami, ktoré sme používali aj pri príprave kysnutého cesta. Takto pripravené koláče dáme do rúry, ktorú mám vopred rozohriatú a pri teplote 210 stupňov pečeme približne 10 minút do svetlohnedej farby. Pozrieme sa, či máme náš koláč upečený. Kysnutý koláč je pekný zlatohnedý. Potrieme ho rozpusteným palmarínom alebo heliou, tak aby nám neoschol. Keby sme to neurobili, tak by nám mohol oschnúť a zostal by tvrdý. Chcem ešte pripomenúť jednu vec, že pokiaľ vkladáme túto formu dovnútra, musíme ju potrieť tukom, aby sa nám neprilepilo kysnuté cesto. Kysnuté cesto a vôbec kysnuté koláče, tak ako je náš veľkonočný kysnutý koláč, nikdy nekonzumujeme horúce, ani nekrajame horúce, počkáme až pokiaľ vychladnú, pretože by zostali také gumovité a stiahnuté. Po čiastočnom vychladnutí ich posypeme práškovým cukrom.